To je taká mini zoo. Pávia dosť prestreté krídla. Tamto vzadu sú vecka dámske, pánske. Recepcia. Čaute. No, takto vyzerá kemp. To je také kolečko jedno. Kempuje sa vnútra, zvonku. To kolečko končí tam hore. Už ľava také malé detské ihrisko. Nejaký stánok, prípadne nejaký minibar. Tete, idem sa ešte hodať. Ja sa nehodať, nepohodať. Vyčap. Toto sedenie. A tuto hore sú domčeky v korunách stromov. Vrátane wellnessu. Toto vyzerá. A tam to ešte mini zoo. Som si nevšimol. Aj nejaké sliepky, malé kozičky, alpaky by to mali byť. Nebol som ešte, pozriem, uvidím. To je ďalší domček. Všetko hore. A tu na konci je oheň. Nejaký spoločný táborak. A potom už naspäť cesta. Poďte so mnou ešte nakúknuť. Malá bara kemp. Jún 2025. V noci. Tamto horí táborak. Slabšie vidno na zoom. Poďte hore, pozrieme, jak to vyzerá. To trošku krajšie ako cez deň. To je svetlo krásne osvetené. Tu máme furmint, tu máme saunu. Obľúbená zeta. Príjemná lipovina. Čo máme? Muškát, žltý. Krásne to tu vyzerá. Teraz je 21:56. Veľmi pekné to tu je. Poďme dole po schodoch. Zavrieme dvere. Toto ešte kemp je celý, komplet osvetlený. Stánky fungujú, občerstvenia fungujú. Vzadu za mnou, čo som približoval, bol oheň, táborak. Máme tu jeden veľmi pekný karaván. Tu sú stánky. Že prázdno na tento karaván. Vzadu je plná topka, nechcem tam veľmi ísť, aby som ich nejak nerušil, ale stojí za to pozrieť. Aký život môže byť jednoduchý a zároveň krásny. Poďte sa sem. Krása. Krása. Toto ešte horí oheň. Krása, naozaj krása. Na dnes ahojte. Iba 14 minút cesty autom sa dostanete na most Národnej jednoty, ktorý má dĺžku 700 metrov. Dostanete sa na ňo lanovkou, kde je vstupné cca 12 €. Na samotný most je ďalšie vstupné, tiež cca 12 €. Samotný most je veľmi dobrý zážitok. V strede mostu je sklo, cez ktoré vidíte úplne všetko, čo sa nachádza pod vami. Ak sa vám video páčilo, zanechajte komentár, prípadne like. Zvyšné informácie nájdete v popisku pod videom.
Moje meno je Zdeno a teším sa na vás. Ďakujem.